Jai Gurudev. V predchádzajúcom videu sme začali hovoriť o 7 hlavných princípoch hinduizmu. Dajú sa zhrnúť do jednej vety. Som átma, ktorá sa usiluje dosiahnuť brahmana, v ríši srišty, prechádzam samsárami kvôli mojej karme, ak objavím a budem praktizovať svoju dharmu, môžem dosiahnuť mokšu, teda oslobodenie a teda aj najvyššieho brahmana. Dnes budeme hovoriť niečo viac o samsáre. Čo chápeme pod týmto pojmom a čím to vlastne tá duša prechádza? Duša prichádza na tento svet, žije vo svojom tele a potom napokon každý jeden z nás zomrie. To je isté. Ale čo potom? V 2. kapitole Bhagavad Gíty Krišna veľmi detailne opisuje dušu alebo aj vlastné ja a jej vlastnosti. A vo verši 22 hovorí: Ako človek skladá obnosené šaty a oblieka si nové, rovnako stelesnené ja skladá obnosené tela a vstupuje do nových. Po smrti sa teda duša znovu rodí v inom tele. To staré opotrebované je stiahnuté z obehu a Matka Zem ho zrecykluje. Tento kolobeh narodenia a smrti sa nazýva samsára. Vtelená duša, ktorá žije v tomto hmotnom svete, má však jeden problém. A to je práve ten hmotný svet, ktorý je pre ňu veľmi lákavý, oslovuje všetky jej zmysly. Hoci duša vie, kým skutočne je, tou väčšnou čiastočkou Boha, zameraním mysle na hmotný svet stráca spojenie so svojou skutočnou podstatou, s Bohom. Zabúdame na Neho a pritom On je cesta aj cieľ. Guruji Paramahamsa Vishwananda v jednom satsangu hovoril, že keď duša nadobudne vedomie v bruchu matky, uvedomí si, že sa znovu inkarnuje a veľmi sa teda netešíš, skôr je to také a dokeľu zasa. Začne sa modliť Bohu. Život je v podstate taká hra. Učíme sa v nej a hľadáme svoju skutočnú podstatu, svoje skutočné ja, Boha. Životy sú ako jednotlivé epizódy takého seriálu alebo jednotlivé ročníky školy a medzi nimi dostávame vysvedčenie. Podľa toho, aké to vysvedčenie je, ideme na dovolenku. Ak bolo vysvedčenie dobré, ide duša na dovolenku do niektorého neba. Podľa toho, koho napríklad uctieval človek. Ak nedobré, tak je destináciou dovolenky niektoré peklo. Yamaraja, boh smrti a zároveň aj spravodlivosti, má svojho zapisovateľa, Chitraguptu. A tento všetko, ale naozaj všetko dopodrobna zapisuje a podľa týchto záznamov sa určí destinácia našich prázdnin. No a keď minieme všetky naše zásluhy, tak sa vrátime späť. Je dôležité, ako túto životnú hru hráme. To, nad čím sa počas života zamýšľame, určuje to, na čo si spomenieme v okamihu smrti. A tam sa vlastne aj dostaneme. V Bhagavad Gíte v 8. kapitole v 6. verši pán Krišna hovorí: na aký stav si človek spomenie, keď opúšťa svoje telo, taký stav určite dosiahne aj po smrti. Stav človeka je totiž nevyhnutným dôsledkom toho, nad čím sa zamýšľal počas svojho života. Viete si predstaviť, že si naplánujete, na čo budete myslieť v čase smrti? Nie je to asi také jednoduché. Smrť môže prísť nečakane, ani neviete, či sa ráno zobudíte. Isté však je, že človek myslí vždy na to, čím sa počas života najviac zaoberá a na to, k čomu je najviac pripútaný. V Šrímad Bhagavatame je pekný príbeh o svetcovi menom Jadabharata. Bol to kráľ, ktorý neskôr odovzdal kráľovanie synovi a odišiel do lesa, aby sa tam venoval len Bohu. Robil si tam svoju sádhanu, svoje duchovné cvičenia, čantoval, meditoval, až raz sa k nemu dostal jelenček. Mláďa, ktorého matka zahynula. Jadabharata sa on začal starať. No a keď prišiel okamih jeho vlastnej smrti, tak si nespomenul na Boha, ale trápil sa tým, čo bude s jeho jelenčekom. Jadabharata sa teda v ďalšom živote narodil ako jeleň, práve preto, že to bola jeho posledná myšlienka. Mal však šťastie, že mal veľa dobrej punie, dobrých zásluh a pamätal si svoje predošlé životy. Tak strávil teda svoj život pri ašrame a čas venoval počúvaniu satsangov a rozprávaniu mníchov. V tom nasledujúcom živote sa už znovu narodil ako človek a mohol na svojej duchovnej ceste pokračovať. Na príbehu Jadabharatu vidíme aj to, ako detailne má pán všetko naplánované. Jadabharata pokračoval tam, kde skončil. Aj Krišna nás o tom v 6. kapitole Bhagavad Gíty uisťuje, že človek na duchovnej ceste v ďalšom živote pokračuje tam, kde skončil. Ani keď v niektorom živote zlyhá, nikdy nebude stratený.
Narodí sa do primeranej rodiny a pokračuje, či chce alebo nechce. Vo verši 43 napríklad hovorí: O Arjuna, potom človek nadobudne späť rovnaké vlastnosti mysle, aké nadobudol vo svojom predchádzajúcom tele, a odtiaľ sa bude znova usilovať o úspech v joge. A ďalej pokračuje vo verši 44: Vďaka predchádzajúcemu praktizovaniu je do týchto podmienok pritiahnutý, a to aj proti svojej vôli. Tak si teda uvedomujme, čomu sa venujeme, koho uctievame. Ak venujeme svoju pozornosť najvyššiemu, Bohu, tak prídeme k nemu. Ak venujeme pozornosť niečomu inému, prídeme presne k tomu, čo uctievame. V 9. kapitole 25. verši pán Krišna hovorí: Tí, ktorí uctievajú polobohov, idú k polobohom. Tí, ktorí sa kláňajú predkom, pôjdu k predkom. Tí, ktorí uctievajú duchov, ich dosiahnu. Ale moji oddaní prídu ku mne. Aby sme si vedeli na Boha spomenúť v čase smrti, tak to musíme trénovať. Musí to byť to jediné, k čomu sme pripútaní. Ako na to? Tak nie je to o tom, že by sme sa všetci stali mníchmi a žili by sme v ašramoch, kláštoroch, v jaskyniach. Je to skôr o tom, ako nájsť Boha v každodennom živote. Prostriedky, ktoré nám môžu pomôcť, môžu byť veľmi jednoduché. A to najsilnejšie v tejto dobe je čantovanie Božieho mena. Veľmi dobre tiež pôsobí stretávanie sa s podobne zmýšľajúcimi ľuďmi, s duchovnou rodinou, sangou, ale aj uctievanie božstva, čítanie, počúvanie o ňom, oddaná služba a tak ďalej. Uvedomme si, že kým sme získali príležitosť narodiť sa do ľudského tela, kde sa môžeme rozhodnúť, na čo budeme myslieť, tak sme sa inkarnovali do 8,4 miliónov rôznych druhov. Dosiahnuť úroveň ľudskej bytosti je veľmi vzácna príležitosť, pretože sa môžeme usilovať o dosiahnutie samotného Pána. Tak ju využíme túto príležitosť, tento dar, ktorým je život. Hľadajme Boha vo všetkých našich činnostiach a hlavne v sebe. Zopakujme si ešte 7 princípov hinduizmu. Som átma, ktorá sa usiluje dosiahnuť Brahmana, Vriši Srišti, prechádzam samsárami kvôli mojej karme, a ak objavím a budem praktizovať svoju dharmu, môžem dosiahnuť mokšu, oslobodenie, a teda tú najvyššiu skutočnosť Brahmana. Atma je duša, samsára je kolobeh narodenia a smrti. A v ďalšej časti vám Rádhi porozpráva o karme. Jai Gurudev.